A na zem, na zem! Na... No konečne! Dobre, sorry, Charlie nevedel nájsť muníciu. Zabudol som, kde som odložil palivo. Dobre, máme všetko? Máme všetko. Máme kukly, máme zbrane a máme aj dynamit v aute, keby bolo čo. Ste normálni? A čo nám je dynamit? Však pre každý prípad ideme na Vasilkovo. Na zdravie. No, chlopi, ja mám asi jeden problém. Áno, áno, vieme, nebudeš lejsť z okno, vieme, máš veľké svaly. No. Ja ale neviem, že či nie som alergický. A na čo? Na Vasilkovo? To sme všetci. Preto si to s nimi ideme vybaviť, nie? Tak. Nie, svrbí ma celý človek ešte ma napínaj na kýchanie. Sergej, už sa z toho nevyvlečieš. Ale ty ja nemôžem mať alergiu na policajnú uniformu. Prestaň s tým cirkusom. Ponáhľame sa. Dobre, ja som vás len varoval. Však uvidíme, ako sa to bude ďalej vyvíjať. Vasilkovo. Trasa. Ajca! No čo?